poriadku, tak som rád, že mám aj druhú prednášku dneska. Dnes by som vám chcel ukázať, ako vyzerá náš systém, kde si viete s nami dať videohovor a vieme si pozrieť všetky projekty v Spojených arabských emirátoch. Čiže keď si to odzumujem, tak ako vidíte, tak máme aj ostatné emiráty vlastne v ponuke. Po ľavej strane je to vlastne Abu Dhabi, potom začína Dubaj, potom máme vlastne Šaržu, Adžman, potom ideme vlastne až do Ras Al Khaimah a s klientom ideme prejsť vlastne všetky ponuky podľa jeho požiadaviek. My dneska sa zameriame na Dubaj. Chcem vám ukázať, ako vyzerajú splátkové kalendáre. Potom, ak klientov zaujímajú aj ostatné emiráty, všetko si vieme potom prejsť buď na osobnom stretnutí priamo v Dubaji, alebo potom vlastne na videohovore. V poriadku, teraz keď prejdeme do Dubaja, tak dnes by som vám chcel ukázať vlastne také najžiadanejšie lokácie, ktoré sú vlastne pre Európanov. Tak samozrejme asi väčšina z vás pozná Dubai Marinu. Môžeme si pozrieť, koľko sú tu priemerné ceny nehnuteľností a aké tu máme splatkové kalendáre. Takže teraz jeden z posledných projektov, ktorý máme vlastne v ponuke je Row Home Dubai Marina, kde viete mať dokonca aj garzonky a dvojizbové, trojizbové apartmány. Čo je výhoda tohto projektu, tak máte tu prívetivý splátkový kalendár pre investorov, ku ktorému sa dostaneme. A garzonky vychádzajú za okolo 400 000 eur. Si viete kúpiť v Dubai Marine v kvalitnej novostavbe vlastne garzonku. Potom, keď ideme pre dvojizbové apartmány, tak tam cena začína už od nejakých 521 000 eur. Ale s tým, že tieto apartmány sú aj plne zariadené. A čo je veľmi zaujímavý koncept, tak čo sa týka obývačky, tak táto šeska je skladacia posteľ. Čiže z 2KK apartmánu si viete spraviť dvojspálňový apartmán. Potom ďalší zaujímavý prvok, ako vidíte teraz tú 11-ku, tak to sú rozkladacie vlastne dvere, ktoré sú na balkone, čiže si viete ten priestor vďaka tomu zväčšiť.